Životná sila. Životná sila má názov. Čo to je? Som sa prebudil. 6 hodín, 7. Ale nie. 8 hodín. Mne sa nechce vstávať, nejaký som rozbitý. Včera som dlho sedel za počítačom. Hral som 3. Myslel som, počkal na pokeci. Kde sa s nimi ponúkli niečo. Bohužiaľ za peniaze nemám. Takže som už smutný spať. Ráno sa zobudím a že zás ďalší deň treba kosiť okolo domu. A mne sa nechce. Hej, ráno volá telefón. Volá mi dedo. Príď mi popraviť televízor. No, ďalší super deň. Ale keď si spomeniem, ubehne 3. hodina a ja prídem na tréning. Idem na tréning. Začnem robiť tréning, ktoré ma najviac bavia. Nakladám si na čin. Najprv 100, 120, 140, 160. A teším sa najviac. 200 kg. Chcem dať 3-krát. Neskutočne som motivovaný. Celé fitko ma povzbudzuje. Robím prvé opakovanie. Ľahko. Druhé opakovanie. Ľahko. A idem na to 3. Vtedy príde ten moment. Praskli minúti. A ja s holým zadkom na hole. Všetci sa začali smiať do fitku. A ja som to dal. Nakoniec som to zdvihol. Na čase som vyhodil. Bola sranda, ale tá životná sila, ktorá z týchto zážitkov ostáva, tá vo mne navedla.